aby obmekčil školskú inšpektorku. Je tu veľmi zlé. O tom sa s vami nemôžem rozprávať. Chcete nás zrušiť? Dovidenia, Liam. Bude v nej musieť prebudiť... Snáď by si neodoprela dieťaťu radosť zo stromčeka. Zabudnuté city. Mrzí ma, že sme nezačali najšťastnejšie. Nie. Začali sme dobre. Pokračovanie bolo už horšie. Sledujte romantický príbeh. Chceš ho zdobiť s nami? Vždy si hovoril, že čím viac ľudí, tým lepšie. To som nikdy nepovedal. Čas vianočných prianí. V sobotu o 20:30 na Doma.